Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na tricepsové stláčanie kladky. Postav sa ku kladke s miernym predklonom a spevni stred tela. S výdychom plynulo stláčaj lano smerom nadol. V spodnej pozícii na chvíľu zastav a zatkni triceps. S nádychom pomaly vráť ruky naspäť nahor. Dýchaj plynulo. Výdych pri zatlačení, nádych pri návrate. Týmto cvikom precvičíme najmä triceps. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.